Dobre, a chlapci, je to normálne? No je. Ja neviem, čo vidno, nepozeral som sa zadu, ale... Hosť Rádia Regina Východ. Najbližšie minúty budú v našom vysielaní patriť cyklistike. Môžem povedať, že aj turistike. Myslím si, že veľkému množstvu kilometrov, chuti športovať, ale k tomuto všetkému sa postupne dostaneme. V našom štúdiu už teda vítam dvoch pánov, konkrétne Stanislava Tkáča, dobrý deň, alebo príjemné predpoludnie. Dobrý. A rovnako aj teda Gabriela Dragona. Dobrý deň. Tak, pri tejto dvojici pánov môžeme povedať, že sú to takí extrémni športovci? Je to správne pomenovanie? Kto sa ujme slova? Asi, hej, tak nerobí to každý človek. Áno. Taká porcia kilometrov, ktorú my dávame ročne, tak nie je veľa ľudí, čo to robí, čiže môžeme sa nazvať extrémne, aj keď možno až taký extrém to nie je. Keď si vieš predstaviť nejaký kajak, to ide dole vodopádom, tak to je extrém podľa mňa. Bicyklovať po lesoch veľa kilometrov, je to náročné, ale nie až také extrémne. Tak ale my sa nebudeme baviť o tej bežnej cyklistike, ale budeme sa baviť o cyklistike, ktorá trvá niekoľko hodín a dokonca až niekoľko dní, pretože hovoriť budeme o podujatí Slovakia Divide, čo je non-stop bike pretek, ak to takto jednoducho môžem nazvať. V podstate šlo o 3. ročník, ktorý ste vy minulý rok v auguste teda úspešne absolvovali. Ide o podujatie, ktoré sa začína na západnom Slovensku a cieľ má na východnom Slovensku. Začínalo sa konkrétne pri Bratislave v okolí Malých Karpát, konkrétne okolí Modry, no a končilo sa v najvýchodnejšej dedinke na východe republiky, konkrétne v obci Beňatina. No a musíme povedať, že ak sa povie 660 km, niekto si to vie predstaviť, že to prejde autom, po prípade autobusom, vlakom, ale keď to má odšliapať priamo na svojom bicykli, tak to už je o niečom úplne inom. Kedy a kde vznikla myšlienka, že pôjdeme a skúsime to? Nechám Gabiho povedať, on to vymyslel. Nech sa páči. Som to vymyslel. A tým, že sme tie hranice bicyklovania stále posúvali ďalej a ďalej, tak sme sa snažili nájsť niečo, čo nás ešte viac posunie a zistili sme, že Slovakia Divide sa organizuje, že niečo také vôbec je. Spoločne s druhým konkurenčným závodom sme sa rozhodli, že radšej pôjdeme na Slovakia Divide, sa nám to zdalo byť trošku krajšie aj z toho pohľadu, že ide sa zo západu na východ, čiže sme išli smerom domov, tak psychologicky to trošku pomôže. No a vedeli sme, že to bude náročné, my sme síce predtým robili bikepacking, začali sme ho robiť pred nejakým časom a mali sme niečo natrenované, mali sme tú výbavu, aby sme mohli absolvovať niečo takéto. Ale fakt je ten, že nečakali sme tú náročnosť, aká tam bola. Takže, ale ten plán vznikol zhruba nejaký 3/4 rok predtým, ako sme sa tam vydali. Ten plán, keď teda vznikol u vás dvoch, že áno, zúčastníme sa toho, tak ste tomu podriadili aj možno nejaké tie tréningové jednotky, alebo ste si povedali, že tak uvidíme, čo to dá? Stano? No určite, nebolo to na náhodu, čiže museli sme, keďže sme vedeli, že to bude niekoľko dní za sebou, nejaký športový výkon, čiže sme sa tu začali pripravovať. Určite sme chodili, skúsili sme si nejaké tréningové bikepacky, kde sme skúšali výbavu, ako sa nám bude spať vonku, kde, čo si hľadať, aké jedlo nie so sebou. A tak, no tak áno, bicyklovali sme veľa, aby sme mali nejakú kondíciu, aby sme to vôbec vedeli dať. No, čiže príprava musela byť, áno, bez toho sa nedá. Poslucháči zbystrili pozornosť pri slove alebo pri spojení spať vonku, pretože možno si po niektorí povedali, že vy ste šli deň po dni a prespávali ste v nejakých hoteloch, ale nie, prespávali ste vonku, v podstate, môžem to tak nazvať, že v divočine, že je to tak, Gabriel? Bola to divočina, my sme častokrát sme čakali, že dostaneme nejaké stretnutie s medveďom alebo s nejakým iným divým zvieraťom, ale práve na to sme sa pripravovali, my sme chodili na ten bikepacking predtým a skúšali sme to spanie vonku, lebo jedna vec je spanie vonku, druhá vec sú tie podmienky, že musíte ísť v noci po tme, musíte si na to zvyknúť. Musíte zistiť, čo u vás funguje, aký spací systém, aby vám nebola v noci zima, aby ste sa cítili pohodlne, lebo toto veľmi ovplyvňuje potom aj ten výsledok na druhý deň. Takže áno, mali sme odskúšané, chodili sme bicyklovať často a veľa, aj keď zistili sme, že nie je dostatočne veľa. Slovakia Divide je náročný pretek, ale to spanie vonku bolo jednak na jednej strane dobrodružstvo a na druhej strane to bolo dosť náročné.
No keď sa povie spanie vonku v auguste, tak tie teploty sú také priateľné, alebo sa mýlim? No kto si pamätá august Tak asi tohto ročný, tak si veľmi dobre vie vybaviť, aké teploty zhruba boli na začiatku augusta. Hocikedy cez deň sme mali 10 stupňov a v noci 4 stupne. A dážď celý deň, v nedeľu jeden deň. Čiže bolo to zaujímavé zabaliť sa do spacáku 4 stupne a potom ráno o 6 stávať, keď ešte sa len rozbrežďuje a je vonku 3 stupne, tak to bolo zaujímavé. Tak ako keď hovoria manažéri, že máte vystúpiť zo svojej komfortnej zóny, tak choďte na Slovakia Divide. Tam sa to podarí, áno. Páni, keď hovoríme o tomto podujatí, ktorého ste sa zúčastnili v poradí 3. ročník, ako to celé prebiehalo od štartu až teda do samotného cieľa? Vy ste mali jednotlivé zastávky, alebo lepšie povedané tie miesta, kde ste napríklad prenocovali nejako odkategorizované, že ste boli na nejakých tých, ja neviem, aplikáciách, že teraz sa nehýbeme, odstopujeme si to a potom pokračujeme a zase sa pripojíme. Približte to poslucháčom, aby sme sa vedeli dostať do obrazu, do diania. Tak Slovakia Divide je špecifický tým, že ide sa bez podpory. To znamená, máme štart a máme cieľ, všetko medzi tým si človek rieši sám a nesmie sa odkloniť od trasy. A my sme sa snažili tú trasu naplánovať podľa nejakých takých tých našich fyzických schopností a podľa toho, kde sa dá prespať, lebo spať tiež sa nedá hoci kde vonku. A nosiť so sebou stáv na Slovakia Divide je zbytočne ako ďalšia záťaž. Tak prvý deň, alebo respektíve to plánovanie bolo také, že sme sa snažili deň po dní naplánovať, koľko kilometrov musíme prejsť a kde zhruba môžeme spať, to znamená, hľadali sme nejaké miesta na prespatie. Prvý deň napríklad sme prešli 150 km, 2700 výškových metrov a došli sme do obce Skicov, kde sme našli starý futbalový štadión a prespali sme na tribúne toho štadiónu, čo ako bolo super spanie, len spali sme veľmi krátko, lebo prišli sme o 12, stávali sme o 5. Navyše pršalo ten deň, takže sme pokračovali ďalej. A mali sme zase plán, kam máme dôjsť, čo na jednej strane bolo dobré, na druhej strane to bolo veľmi náročné, lebo keď sa snažíte držať plán, tak potom to ide na úkor tých fyzických možností. Takže snažili sme sa to mať takto rozpracované, ale fakt je ten, že v tom roku bola aj veľká zima v noci, takže na sedle Burda napríklad na Muránskej planine boli fakt 4 stupne v auguste. No. To je niečo neuveriteľné. To pokračovanie potom vyzeralo ako po tej prvej zastávke, ak to tak môžem nazvať, po tých prvých kilometroch? Po prvej zastávke, myslíš to spane? Tak sme pokračovali ďalej smer na obec Kriváň. Tam sme, myslím... Prechádzali sme cez Banskú Štiavnicu. Cez Banskú Štiavnicu, cez mesto. Myslím, že ten deň nám celý deň pršalo. Áno. Takže sme si museli nejako riešiť ubytovanie, že aby sme mali si vysušiť veci. A takže, čiže ten deň sme nespali vonku, to bol jediný deň na Divide. A ďalej potom sme pokračovali na Muránsku planinu. Tam sme spali na sedle Burda, ako hovoril Gabi. A ďalšie dni potom už sme spali tu napríklad na Dargovskom priesmiku vonku v jednom prístrežku. Čiže kde prišlo? No, snažili sme sa to tak naplánovať, ako Gabi hovoril, kde je nejaký prístrežok, kde vieme, že nejaká dedina, po prípade tribúna, hocičo, čo malo strechu. Už keď ste boli na Dargove, tak to už asi boli tie prvotné myšlienky, že už sme doma, že? Už sme veľmi blízko? Presne tak. To do mňa nalialo tú energiu, aby som to dokončil. Už tedy som bol dosť vyčerpaný, ale keď sme prešli cez Košice, fakt ma to tak povzbudilo, že som mal silu ísť ďalej a dokončiť to. Ani si sa nešiel domov osprchovať. Nie. Škoda by bolo. Tak, no a my si teraz dáme takú krátku hudobnú prestávku a potom sa s týmito dvoma našimi pánmi, ktorí zavítali do štúdia a naozaj odmakali si doslova do písmena 660 km na bicykli, budeme rozprávať opäť. Hosť Rádia Regina Východ. Dnes je to o podujatí Slovakia Divide, teda o podujatí bez podpory, ak sa teda rozprávame o tej cyklopodpore, ktorú každý jeden pretekár na takomto podujatí určite potrebuje. No a naši hostia, konkrétne Stanislav Tkáč a Gabriel Dragon, si tú podporu museli nejakým tým spôsobom vyriešiť medzi sebou, čo sa týka nejakého servisu, čo sa týka starostlivosti a podobne. A ak sa teda rozprávame o tomto podujatí, ktoré absolvovali minulý rok v auguste, tak naši hostia, konkrétne Stanislav Tkáč, obsadil delené 16. a 17. miesto. Ak si to rozmeníme na drobné, tak v cieli to bolo po 5 dňoch, 10 hodinách a 55 minútach, Stano.
Áno. Spokojnosť? Ja som vôbec rád, že som došiel, lebo fakt to bola výzva pre mňa. Čiže 16. miesto je niečo, čo som ani nedúfal. Ja som by bol rád aj za posledné, keby som došiel, čiže 16, super. Ja keď môžem... Ja musím povedať, že Stano urobil veľký kondičný pokrok, lebo on začal bicyklovať v podstate rok pred Dividom. Áno. Takže dostať sa do takéhoto bodu za rok je ako úžasné a spolu s mojím bratom Tiborom, s ktorým bicyklujeme, tak vlastne prišli spolu do cieľa, takže zvládli to úžasne. Gabriel, keď hovoríme o vašom mene, v tej výsledkovej listine vás neviem nájsť. Prečo? No ja som na 4. deň ukončil Divide, mňa dohnalo to nespanie, veľký kalorický výdaj a malý príjem, lebo samozrejme na tom Divide tá strava v podstate je, aká je. No a dostal som sa do stavu, keď už som cítil, že mi to nerobí dobre na srdce, tak som to radšej typol, ako treba vedieť, kedy skončiť. Ale aj napriek tomu som si to užil a na budúci rok zase skúsime niečo podobné. Teda tento rok? Tento rok. Áno. Si treba zvyknúť, že? Si treba zvyknúť, presne tak. Spomínali sme to umiestnenie Stana. Ak sa pozrieme na absolútneho víťaza, ním sa stal Jakub Wolf. Tento zvládol za 3 dni 13 hodín a 40 minút. V zápätí na to Peter Varga 4 dní 9 hodín a 15 minút a v top 3 sa objavila aj dáma Katka Ludvíková 4 dní 10 hodín a 25 minút. Niečo fantastické a musím povedať, že klobúk dole pred každým jedným pretekárom, ktorý sa vydá na niečo také, ako je Slovakia Divide, pretože ak si povie niekto, že bicyklovať sa v poriadku, ale toto nie je len o cyklistike, toto je o spoznávaní samého seba a o tom, akým spôsobom vie človek sklbiť šport a myslím si, že asi aj turistiku, že je to tak. No určite. Človek sa dostane na také miesta, kde v živote by sa nedostal, či už pešo alebo na bicykli, čiže trasa bola naplánovaná výborne, čo musíme poďakovať organizátorovi Alešovi Tajtakovi, ktorý tento pretek organizuje. Čiže to bolo super, čiže ja som bol veľmi rád. Takéto výhľady, ktorých ja som tam videl, aj Gabi asi tiež, to niečo, na čo človek tak ľahko nezabudne. Ja už viem, že vy pripravujete plány aj na tento rok. Bude to zopakovanie Slovakia Divide, alebo sa posunú hranice iným smerom? Tento rok by sme chceli skúsiť niečo iné, aby sme nešli zase tú istú trasu. A tento rok máme naplánovaný West Carpathian Challenge na Slovensku, čo je niečo podobné, tiež je to bikepackingový výjazd s tým, že tu je trošku iná organizácia, tu zhruba v polovici trasy je aj taký kontrolný bod, kde je nejaké zázemie pre cyklistov, čo na Divide nebolo, zase Divide bol ťahaný takou divokou prírodou. Takže o toto bolo možno krajšie a trošku tak mimo civilizácie, ale to VCC tohto roku, ako veľmi sa na to tešíme a musíme sa na to pripraviť poriadne. Ak teda hovoríme o tých oboch pretekoch, tak je dosť vysoká pravdepodobnosť, že sa tam stretnete aj s nejakými tými zvieratami, divokými zvieratami, že je to tak? A už sa smejete, takže asi sa niečo stalo minulý rok? Tak my sme sa toho najviac báli, asi, že by sme nestretli toho nášho medveďa, ktorý sa tam pohybuje. Každý jeden sme mali sprej na medvede, aj keď neviem, či by nám to pomohlo, či by sme ho iba viac naštvali asi, ale našťastie sme ho nestretli, no. Ale videli sme napríklad muflóny na Tribeči. Cez Tribeč sme išli mimochodom v noci, čo bol naozaj zážitok. Nikto sa nestratil a videli sme srnky, jelene, je to nádhera, ale to vidíme aj dosť často, keď bicyklujeme tu v okolí Košic. Tej vysokej zvery je tu pomerne dosť. Pri tom, čo ste absolvovali minulý rok a aké sú plány na tento rok v rámci tých domácich trás, dá sa hovoriť aj o zahraničí? Aj tam sú nejaké takéto podujatia, také, môžem povedať, už extrémneho charakteru? Divide sa organizuje vo viacerých štátoch, na Slovensku to chýbalo, to práve urobil Aleš Tajták, že to zorganizoval, za čo mu všetci ďakujeme. A robí sa to takisto v Čechách, je Bohemia Divide, Moravia Divide, je Poľsko, Maďarsko, Nemecko, Taliansko, takže pokiaľ má niekto záujem, tak naozaj ten Divide sa dá nájsť skoro v každej krajine. A čo je zaujímavé, tak Slovensko začínajú objavovať aj zahraniční cyklisti, lebo aj s nami na Slovakia Divide boli tam Angličania, Maďari, Holanďania, Belginčania, tuším. Viacero mien, áno, presne tak aj v tej výsledkovej listine sa umiestnili dosť vysoko. Áno, takže áno, je to podujatie, ktoré sa robí vo viacerých krajinách, aj keď každá krajina si to organizuje sama. V rámci tých vašich plánov my sme spomínali, že to zahraničie bude. Spomínali sme najskôr tie domáce podujatia a viem, že v rámci toho zahraničia máte
pripravenú celkom takú zaujímavú trasu, ktorá bude asi o niečom úplne inom ako Slovakia Divide a tam si myslím, že je vhodné na to pripraviť asi aj rodinu. Áno, prvý základný predpoklad, aby ste mohli robiť bikepacking, je tolerantná manželka. Áno. Pozdravujeme. Pozdravujeme a ďakujeme. A áno, plánujeme zahraničie. Bude to zase bikepackingový výjazd. Ak to vyjde, zatiaľ je to v rovine plánov a malo by sa ísť z Lisabonu na Gibraltar, to znamená z Portugalska do Španielska a odtiaľ potom do Malagy, kde budeme odlietať domov. Ale bude to skôr bikepackingový výjazd, skôr o poznávaní krajiny. Nebude to taká tá klasická cyklistická morda, ale bude to skôr o tom poznávaní. Tam už viete presný dátum, kedy by sa to malo odohrávať, či to stihnete po tom domácom vystúpení, alebo až neskôr? Chceme to robiť na konci apríla, začiatku mája. V každom prípade o tom natočíme video, tak ako to robíme z našich akcií pravidelne. A bude to trvať zhruba 2 týždne, mali by sme prejsť zhruba 1000 kilometrov. Tak to je niečo neuveriteľné. 1000 kilometrov za 2 týždne. Ale viac menej po rovine, no. Tak to bude odlišnosť. Na rozdiel od Divide, kde je 15 000 výškových metrov. Ako tam je to trošku náročnejšie. No. Presne tak. Tie poveternostné vplyvy v podstate mimo Slovenska budú diametrálne odlišné, čiže tam musíte na to pripraviť asi aj výbavu stanu, že je to tak? Určite. Treba sa pripraviť na to teplo, čo tam bude, lebo určite Španielsko je teplejšia krajina ako Slovensko, čiže treba sa zasobiť vodou, nie z nejakých hydrovák asi na chrbte, predpokladám, že asi niečo také budeme riešiť a nájsť si zastávky s vodou, mesta, plánovať proste, že po koľkých kilometroch je nejaké mesto, kde si dá voda doplniť, lebo tam to asi bude taký trošku problém, keďže nie sú toľko studníček ako na Slovensku popri trasách. Čiže áno, treba sa pripraviť a uvidíme. No. A hlavne urobiť nejakú ľahšiu výbavu, aby sme nevlačili veľa vecí so sebou. Na Divide sme mali zhruba po 7 kg batožiny na bicykloch, plus nejaké jedlo a voda, tak niekde v tomto rozmedzi by sme to chceli robiť aj v Portugalsku a Španielsku. Budete v Portugalsku a Španielsku od tohto odbremenení vzhľadom na možno to zabezpečenie zo strany organizátorov, alebo tam je to rovnako vo vašej réžii? Je to takisto v našej réžii. Ja som včera plánoval trasu, hľadal som miesta, kde by sa dalo prespať. Čo je dobré, že v každej krajine sa dajú nájsť miesta, kde sa dá skloniť hlava. To počasie by malo byť také, že nemalo by veľmi pršať, aj keď štatisticky my sa trafíme vždy do dažďa. ale to Portugalsko je skôr špecifické tým, že tam dosť veľmi fúka od Atlantiku. A my pôjdeme práve po trase Eurovelo 1, čo je cyklistická trasa európska a pôjdeme vlastne z Lisabonu ako keby na juh Portugalska práve po pobreží. Takže čakáme silný vietor, protivietor hlavne. Takže potom, samozrejme, keď to absolvujeme, tak veľmi radi prídeme a porozprávame, keď sa to bude môcť. To nás bude zaujímať, ako to dopadne, pretože mať v jednom roku takéto 2 akcie, či už doma alebo v zahraničí, to chce dobrú kondičnú prípravu, Stano. Hej, chce. No tak snažím sa športovať, bicyklujeme, chodíme na výjazdy väčšinou po práci, lebo samozrejme pracujeme ako inak. Čiže po práci chodíme teraz po tme, máme svetla, chodíme po lese po tme, keď sa dá, keď nie je bláto, ľac. Čiže áno, bicyklujeme aj teraz v zime, za každého počasia. No tak my v tomto budeme držať palce, aby sa podaril aj rok 2024 a aby to bolo ešte lepšie, ako to bolo minulý rok. Našimi hostiami boli Stanislav Tkáč a rovnako aj teda Gabriel Dragon. Páni, veľmi pekne ďakujem a ja si myslím, že vám treba zapriať len jedno jediné šťastný návrat domov bez akejkoľvek technickej závady a hlavne v zdraví, aby ste sa vrátili domov a aby sme potom mali opäť o čom rozprávať. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem za pozvanie. Ďakujeme.